Ahojte, v predchádzajúcom videu sme sa venovali téme, aké rozmery posteli si vybrať do akej spálne a dnes sa budeme venovať téme konštrukčných riešení postelí. Systém Boxspring je kontinentálna posteľ, ktorá sa píše boxspringovým systémom. V ráme postele je uložená pružňová konštrukcia, ktorá nahrádza rošt. Na konštrukciu sa položí hlavný madrac podľa vášho výberu. Táto posteľ ponúka najkomfortnejší odpočinok, kvôli pružňovej výplni však nemá úložný priestor. Čo teda robiť, ak sa vám páči Boxspring, ale chcete aj úložný priestor? V našej ponuke si môžete vybrať niektorú z dizajnových postelí. Napríklad dizajnovú posteľ s výklopom UP Maxi. Korpus na prvý pohľad vyzerá ako boxspringová konštrukcia, avšak po zdvihnutí ložnej plochy objavíte veľkorysý úložný priestor. Ďalším konštrukčným riešením je vybrať iba rám postele. V tomto prípade si vyberete teda rám postele, ktorý bude dizajnovo najlepšie zodpovedať zariadeniu vašej spálne a následne musíte rám vybaviť vhodným roštom a správnym matracom. Súčasťou rámu postele vie byť aj úložný priestor metal. Je to kovový rám, ktorý je vhodný na položenie veľkého partnerského matraca. Rošt sa vyklapa od nôh a o jednoduché otváranie sa postarajú pneumatické piesty. Ak vám však vyhovuje otváranie úložného priestoru z boku, v ponuke máme aj rošty s bočným výklopom. V neposlednom rade pri výbere čalunenej postele je dôležitý vzhľad. Pri posteliach, ktoré vyrábame na mieru, si vyberáte nielen farbu čalunenia, ale aj jeho typ. K dispozícii sú látky, ale aj netextilné materiály, koža či koženka. A ďakujem, že ste tu dnes so mnou boli a rada vás uvidím pri ďalšom videu.